Vítajte vo videobloku Dá sa to je lepšie. Keďže mesto Michalovce posledné roky preinvestovalo peniaze či už zo štrukturálnych fondov alebo z vlastných zdrojov a nie každý projekt sa celkom dobre podarí a tie peniaze nie celkom dobre sú preinvestované a záleží mi na peniazoch mestských, teda našich, skúsime sa dneska pozrieť na jednu stavbu, ktoré mesto Michalovce postavilo, a to je tento cyklistický chodník, respektíve prístupová cesta na nový cintorín. Mesto Michalovce vstúpilo do jedného z posledných projektov do vybudovania cyklotrasy na Zemplínsku šíravu, respektíve na nový cintorín v celkovej hodnote 560 000 eur. Tento cyklochodník rozdelila do troch etáp. Prvá etapa bola lávka, druhá etapa bola medzi lávkou a kruhovým objazdom nakreslenie zelenej čiary a posledná etapa, teda jedna z etáp, to poradne môže byť aj opačné, ale to nie je podstatné, je vybudovanie tejto asfaltovej cesty cyklochodníka na nový cintorín. Len čo sa nestalo, tie projekty, ktoré mesto robí, tým, že nemá úrad hlavného architekta, musí si tieto projekty dať vypracovať dodateľskej firme. Teda o tom, ako to bude vyzerať, rozhoduje jedna jediná osoba. Vyriešili to, že na nový cintorín sa už pešo nedostanete. Buď použijete túto cyklistickú trasu, samozrejme pod hrozbou pokuty, lebo vy ako pešiak nemáte čo na tomto cyklochodníku robiť, alebo použijete túto cestu, čiže vaša bezpečnosť je samozrejme ohrozená, pretože nemáte čo na ceste robiť. Ups, ide mi tu auto, takže som ohrozený. Alebo použijete tento chodník v tomto katastrofálnom stave. Všetky tri etapy ešte neboli celé dokončené. Lávka je stále vo výstavbe a pozrite sa, používanie acetónovej farby a tento chodník, no jeho životnosť má byť niekoľko rokov, ale po 6 mesiacoch už nevydržal. Takže celá stavba ešte vôbec nie je odovzdaná a my už takto musíme pozerať na rozbitý chodník. Detaily nám unikajú skoro na každom kroku. Cyklistický chodník ukončený, no pekne do zábradlia. Však čo by, takou 50-kou, keď sa budete rútiť dole kopcom, asi to nezvládnete. Použité materiály, skúsme sa na to pozrieť. Kôž za 560 000 si predstavím inak. Po krátkej dobe neexistujúce želené čiary, alebo ukončený pruh priamo do kruhobjazdu a tam si cyklista môže robiť čo chce. A ďalší pravý uhol v cyklistickom chodníku. No, niekedy si to prídem oskúšať. Projektant ako si zabudol naprojektovať zábradlie k laborcu. Zábradlie končí len na opätí lávky. A to 3-metrové prevýšenie pri vstupe tiež nie je celkom v poriadku. No a cyklisti do pravého uhla, nech sa páči. Technické služby tam predsa len narýchlo niečo zaveria, však čo by. Viete, možno si poviete, je to super stavba, áno, bola by dobrá, ale doťahujeme veci do konca. Nie je možné, aby jedna osoba rozhodovala o tom, ako Michalovce budú na 20 rokov vyzerať. A potom vznikajú takéto veci. Na chodníku sa použije značka, neexistujúca značka, ktorú ministerstvo dopravy nikdy v živote nevydalo, pretože obojstranný chodník bez stredovej čiary neexistuje. Alebo umiestnite lavičky na cyklotrasu, kde ak si tam sadnete, musíte nohy položiť priamo na cyklistický chodník. Nehovoriac o týchto stojanoch, ktoré ak si tam ten bicykel dáte, tak polovička chodníka je fuč. Takže bezpečnosť je zase ďalej ohrozená. A mňa mrzí, že neexistuje útvar hlavného architekta alebo rada pre priestorové plánovanie, ktorá by presne takéto detaily dotiahla do konca a nenechali by sme rozhodnutia na jednej jedinej dodávateľskej firme. Vyzývame vedenie mesta a primátora mesta Michalovec pána Zahorčaka, aby sa venoval tejto problematike. Bohužiaľ, ten na mestskom zastupiteľstve verejne priznal, že mesto sa nemieni venovať úradu hlavného architekta, lebo nie sú na to peniaze, bla bla bla. Ale peniaze na takéto nezmyselné a nedokončené, nekvalitné dopravné projekty máme. No, posúďte sami. Ja si myslím, že ten úrad potrebujeme nutne.